prejdeme na futbal. Považanci majú za sebou predposledný duel sezóny, v ktorom si poradili s protivníkom z východného Slovenska. Futbalisti z AFC Považan uplynulú nedeľu odohrali 29. z 30. kol druholigovej súťaže. V ňom cestovali na trávnik známeho súpera, ktorým bol Slavoj Trebišov. Novomešťanom bolo jasné, že to nebude ľahký súboj, pretože východniari túto sezónu doma prehrali iba jediný raz, a to proti úradujúcej Seredi. Chceli sme ešte zdramatizovať ten záver určite, ale vedeli sme, že to bude ťažké v Trebišove. Skóre napínavého duelu plného šancí sa prvý raz zmenilo po 24 minútach, vtedy nerozhodný stav mazal Naren Steven Solano Perea. V 36. minúte sa ozvali domáci, no Jurica sa v 16. previnil nedovoleným zákrokom, nepomohlo ani dohováranie Belica a nasledovala penálta. O tú sa už postaral López da Silva junior, ktorý vyrovnal na 1-1. To však Považancov neodradilo a bojovali ďalej. Ich snaha priniesla úspech na konci 45. minúty, keď na 1-2 zvýšil Raimund Mikuš. Bol to taký otvorený futbal, kto z koho. Trošku nás zabrzdila tá penálta, ale potom sme na to správne zareagovali a dokázali sme dať do kabín gól na 2-1, ktorý nás určite pozbudil. Po zmene strán sa ako prvým zadarilo Trebišovčanom. Tí sa totiž radovali už v 48. minúte, keď vyrovnaný stav zariadil López da Silva junior. Považanci však aj tento raz dokázali odpovedať, a to už po 7 minútach, keď stav 2-3 zabezpečil opäť Raimund Mikuš. Kramlíkovcom bolo asi málo a preto skórovali aj v 66. minúte. To si druhý gól v zápase pripísal aj Naren Steven Solano Perea, ktorý určil koncový stav 2-4. Myslím si, že druhý polčas takisto sme síce nezačali dobre, pretože sme inkasovali Adam z prvej akcie super, ale dokázali sme na to perfektne zareagovať dvoma gólmi a na konci sme ešte zahodili asi 3 100% šance, ktoré by sa mali v takom zápase premieňať. AFC Nové Mesto nad Váhom sa po výhre posunulo na 13. miesto v tabuľke a posledný duel sezóny odohrá v nedeľu 20. mája, keď privíta Komárno o 17. hodine. Juraj Oríšak, Televízia Pohoda.